Tak čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska si ukážeme, dneska to bude taký iný tutoriál. Ideme si ukázať, ako robiť alebo pracovať v programe GIMP. Je to free software, s ktorým môžete robiť fotky profesionálne ako Photoshop. A je to zadarmo a ideme si ukázať, ako ich spraviť. Takže jasné, prvé si potrebujeme nainštalovať ten GIMP. Stránka k stiahnutiu bude v popisu videa. Tak ja si ho zapnem. Tak, načítava. Tak. Takže v tomto tutoriálu si ukážeme, ako robiť v GIMPe. Pozrieme sa na nejaké tieto, jak sa to povie, nástroje. A ideme si ukázať, ako som to dať. Zo začiatku toto môžete mať tieto dve veci, ale aj nemusíte. A pridajte sem ich tak, že pridajte sem ich tak, že pôjdete tuto do Tools alebo nástroje, keď to máte po česky. A tu dáte, že New Toolbox alebo nový pracovný strojik, alebo ja neviem, jak je to po česky, ja to mám po anglicky. Takže pridáme, toto budeme mať toto, ja to dávam na ľavú stranu. A ešte budete potrebovať, pôjdete do Windows a pôjdete sem to do KB Dialogs, alebo neviem, jak to preložiť, a pridáte sem toto, Layers alebo vrstvy. Tak, keď to máte, si dáte na pravú stranu a teraz si ideme stiahnuť nejaké obrázky a ideme si ukázať, ako ich stiahnuť v dobrej kvalite. Takže pôjdete na svoj prehliadač, napríklad chceme nejaké auto, pôjdete do obrázky. Keď si stiahnete obrázok odtiaľto, no tak vidíte, že kvalita je hrozná, 578, proste zlé rozlíšenie. Aj keď to bude veľké rozlíšenie, no tak bude tam veľa pixelov. Takže bude to proste zlé rozlíšenie. Takže napríklad toto auto chceme. A nemôžete to odtiaľto sem, že pretlačíčko a uložiť obrazok, ale navštívime stránku. Rýchlo. Tak a zo stránky to musíme nájsť. Napríklad, ktoré sme si vybrali, ja neviem, toto. Tak a jak vidíte, dáte prvé tlačítko, zobraziť obrázok. Vidíte, dobrá kvalita, uložím obrázok, dám si ho na plochu. Alebo ešte to môžeme dať tak, že napíšeme auto a wallpaper, alebo inak pozadie. A pozadia vždycky bývajú vo veľkej kvalite, takže to musí mať dobré rozlíšenie. Takže napríklad toto si dáme. Jak vidíte, tuto môžeme si vybrať rozlíšenie. Ja mám tento, takže to si dám rozlíšenie. A tak, uložím. Tak a keď už máme nejaké obrázky, tak tie obrázky si preneseme do GIMPu. Jak vidíte, máme tu obrázok. Tuto si to môžete vzdialovať a oddialovať, takže 825. Môžete si to, tuto je na oddialovanie. A ideme si ukázať nejaké tooly, nástroje. Takže týmto normálne môžete s tým obrázkom hýbať. Keď chcete vrátiť krok, no tak držíte Ctrl+Z, alebo tuto hore dáte a undo, alebo vrátiť. A napríklad môžeme si ukázať označenie. Môžeme niečo označiť, napríklad z toho výbrázku vyrezať. A predtým, než to vyreževate, dáte na ňo pravé a dáte add alpha channel alebo pridať alpha kanál. A teraz, tak to bude prehliadne. Takže tam nebude nič biele ani čierne, ale bude to prehliadne. Takže ja to vrátim krok späť. Napríklad, keď chcem tam niečo pridať, že vyznačím si túto a chcem to napríklad vyplniť čiernou farbou, no tak dám tento kyblík. Tuto si vyberiem farbu, hociakú chcem, napríklad zelenú. Tak, a keď na to dám, tak vidíte, že to nejak zle ide. Takže takto sa to nerobí. To sa musí spraviť, že tuto dáte toto biele a tuto si vytvoríte novú vrstvu. Takže bude sa to volať štvorček, no napríklad. A teraz si to vyznačíte. Keď teraz to zafarbíte, no tak jak vidíte, je to na novej vrstve a normálne to funguje.
Teraz keď s tým select a dám si nič, aby to neboli ten obrys. A teraz s tým normálne môžem hýbať. A ideme sa pozrieť na tento na vrstvy. A túto vrstvy môžem posúvať dole a hore. Keď sú hore, no tak sú vidno, a keď teraz, no tak je pod tým obrázkom, takže keď ho posunieme, ako vidíte, je to pod tým. A toto oko znamená, že je viditeľný ten obrázok, takže keď tu není to oko, no tak nevidím ten obrázok. A keď je, tak je. Alebo keď toto druhé, tu je to prázdne, a keď to kliknem a kliknem ešte jeden obrázok, no tak sa to hýbe spolu. Jak vidíte, stále ostáva za tým obrázkom. Takže týmto sa spojujú. A tuto máme, tu si môžeme zmenšiť viditeľnosť toho obrázku. Napríklad bude taký priehľadný, si môžeme spraviť. A tento štvorček tiež môžeme dať menšiu viditeľnosť, aby bolo cez neho vidno. Ale ja to dám na maximum. Tak, ešte si ho môžeme pozrieť napríklad na zväčšovanie. A tieto 4 si ukážeme. Takže vybereme si obrázok, ktorý chceme zväčšiť, napríklad tento štvorček. Klikneme na ňo a jak vidíte, je tu taký oný. A môžeme ho zväčšovať. Vidíte hociak, hore dole. A keď nechceme, aby sa nejak ten obrazok pokročil alebo tak nejaké, no tak tuto dáme toto želiesko. A teraz, keď to posunieme, no tak sa to bude dávať len tak inak. Že teraz to nemôžeme dať ako predtým. Takže týmto sa to približuje. Týmto druhým, týmto naľavo, no tak týmto si to môžeme otáčať. Ten obrázok, napríklad ja si ho otočím takto šikmo. Tak napríklad posuniem a napríklad tento nástroj s ním. Toto vlastne neviem ani čo robiť, to nepoužívam. Ale toto, týmto, počkajte, ja si to oddialím. Tak a týmto môžeme s ním hýbať v 3D priestore. S týmto obrázkom. Takže napríklad to bude sa takto prevracať. Aha, teraz je to len 2D. A, takže takto s ním môžeme spraviť niečo transform. Vidíte, stalo sa z toho niečo divné. No teraz je to ako keby tak nahnuté. Takto trošku. Takže týmto sa ohýba v 3D priestore a týmto sa otáča. Že keď máte obrázok, napríklad ukážeme si to na aute, tak ho otočíte na druhú stranu. Takže týmto sa otáča. A môžeme si ukázať ešte, čo by sa tu dalo ukázať. Ako napríklad niečo vystrihnúť z auta. Napríklad nejakú časť, alebo okolie, pozadie. Takže skriem si tento štvorček a použijem tento nástroj. Takže napríklad chcem vyrezať, čo by som chcel vyrezať. Napríklad chcem vyrezať toto sklíčko odtiaľ, aby tam nebolo, takže si to tam približím, aby to bolo presné. A čo je viac, aby to bolo vidno dobre. Napríklad tu je to sklíčko, takže si ho označím okolo neho. Tak napríklad. Tak, teraz keď to je blízko seba, tieto dva body posledné a prvé, no tak dáte pravé tlačítko, označiť a dáte from P, toto červené. A je to označené. A teraz keď dáme na klávesnici tlačítko delete, počkať, tak vidíte, jak sa to vymazalo, že sa to vymazalo. Tak a teraz keď sa pozrieme, sklíčko tam není. A napríklad chceme tam niečo vyfarbiť. Chceme to vyfarbiť. Tak dáme napríklad, vytvoríme si nový vrstvu, dáme si tam sklíčko a napríklad chceme tam, aby tam nebolo nič, že to bolo čierne, takže dáme pravé tlačítko na obrázok, dáme alpha to selection, toto dole. Vidíte, označilo sa nám toto, že keď napríklad chcem tam dať nič, takže si dám tento, jak sa to povie, bucket kyblík a dám si čiernu farbu, nalejem ju tam, teda na sklíčko, nalejem ju tam, nemôžem, neviem prečo. Áno.
Nemôžeme ju tam naliať, lebo máme označené túto vonkajšiu stranu. Takže len túto môžeme naliať tú farbu a my chceme túto vnútornú zaznačiť, takže dáme tlačítko Ctrl I, meké. Jak vidíte, teraz vonku nemôžeme naliať farbu, ale iba dovnútra. Takže kliknem na skličko a do toho sklička dáme túto farbu. No ale jak vidíte, je to iný odtieň, takže aby sme mali ten istý odtieň, no tak použijeme tento color picker a klikneme túto farbu, čo je v pozadí. Nejakú napríklad. A musíme najskôr kliknúť na to auto. Takže v aute chceme túto farbu. Dáme naspäť bucket, neviem jak to povedať po slovensky. A v skličke to dáme. A jak vidíte, vypadá to docela zle. Ale môžeme to opraviť tým, že dáme túto štetec. A môžeme to takto zafarbiť okolo. Aby to vyzeralo viac lepšie. A jak vidíte, z diaľky není ani vidno, že tam nejaké skličko bolo. Takže takto sa vyrezáva a odrezáva. Môžeme napríklad si ukázať, že chceme si tu nechať vyrezať iba tú značku, takže klikneme na auto. Môžeme si to približiť, aby sa nám to lepšie robilo. Tak chceme túto značku len, takže si ju označíme. Zase práve tlačítko from P a dáme Ctrl I. A teraz sme označili všetko okrem tej značky. Takže keď dáme delete, tak sa vymaže všetko iné, okrem tohto sklička. Lebo to je iná vrstva. Takže ostala tam tu značka. Napríklad. Takto sa orezáva vnútro. Takže napríklad chcem, aby bolo nad tým, tak to posuniem. Dám hore. A napríklad ešte si môžeme ukázať tento nástroj. Takže dáme si novú vrstvu, dáme si pozadie. A napríklad dáme si, tuto si namiešame farbu, napríklad ja už som chcel farbu modrú. A tuto pod tým je taký bielý malý lámček, na to kliknete. A dáme si tu napríklad zelenú. Jak vidíte, sú tu dve farby. A teraz, keď klikneme a podržíme, no tak sa nám spraví takéto niečo. Že sa z tejto farby premenia po časti na tú. Takže takto si to môžeme dávať. A sa nám to premieňa. Takto bude modrá, takto bude zelená. Takto sa s tým môžete nejak pohrať. Tak, farba tam bude. Guma, to netreba asi vysvetľovať. A poďme sa pozrieť, ako spraviť 3D písmo. Takže, čo to je? No, to nepotrebujeme. Takže, dám si novú vrstvu, bude sa to volať 3D písmo. Neviem, či to bude treba, ale takže napíšeme si tu niečo. A napíšeme si to napríklad super napríklad zväčšíme si fond na 50 alebo rovno na 100, aby to bolo pekne vidno. Tak posunieme si to. A teraz treba dávať veľký pozor, že tam, kde to písmo bude, no tak odtiaľ to 3D bude. Napríklad, keď to bude v strede, no tak budeme vidieť, nebudeme vidieť vrch ani spodok, ale budeme vidieť tak cez to. Keď to bude písmo hore a pridáme 3D efekt, no tak uvidíme spodok a horok ne. Môžeme si to ukázať, takže napríklad ja to chcem, vyskúšame si, aby sme to videli hore. Takže prvé, kliknete na to písmo, dáte Alpha Selection Channel, a označilo nám to len toto písmo. Použijeme tento blend tool a dáme si ho farby napríklad, ktorú farbu máme rúžové a to nechcem. A žlté, alebo červené. Tak, a teraz keď to posunieme, no tak vidíte, len to písmo sa mení. Napríklad nejak si to dáme. Tak, a teraz dáme select alebo označiť a zväčšíme označenie napríklad dáme o 3 pixely. Vidíte, sa to zmenšilo, vytvoríme novú vrstvu. Napíšeme si písmo. Dáme čierne alebo kyblík. A dáme si tam. Jak vidíte, je to takto. Pusneme si to čierne pod toto. Jak vidíte, vyzerá to takto pekne, také ohraničené. Tak, teraz dáme pravé tlačítko a použijeme možnosť merge down.
A teraz je to v jednom, ten tieň Alne. Takže a teraz si ideme z toho spraviť 3D písmo. Takže klikneme na to, dáme toto, duplikovať. No je to tu dvakrát. Kliknete písmo, dáte filtry, dáte blur, alebo rozmazanie, to motion blur, alebo rozmazanie pohybom. Takže kliknete to, objaví sa vám tu táto, tuto sa môžete pozrieť, čo tu je. A tuto si musíte nastaviť zoom, a toto nech to nie je zašerknuté. A teraz, ak vidíte, sa to nejak posúva dozadu, tuto. A tuto, keď si nastavím napríklad na 30, no tak ten blur je väčší, takže uvidíme viac toho písma. Ale ja to nechcem také veľké, ja si to dám na 20 napríklad, aby to bolo vidno. Teraz dáme OK. Tak vidíte, sa to robí. Tak jak vidíte, vyzerá to už docela dobre, už aj teraz. Takže toto je blur a tá kopia je to písmo normálne. Keď sme tu nechali blur, no tak to vyzerá nejak takto, a keď tu mám toto, tak to vyzerá tak 3D. A teraz si ideme ukázať, ako, no jak vidíte, teraz je tak rozmazané. Ideme si ukázať, aby to bolo viditeľne lepšie. Takže všetky pozadia alebo veci, čo tu máme, si označíme, aby sme ich nevideli. Tak, aby to znalo len to písmo. A ešte si, aby sme nevideli ani toto predné písmo, iba ten blur. Teraz klikneme na ten blur a duplikujeme ho veľakrát. Takže duplikujeme a vidíte, on sa zvýrazňuje a je lepšie vidno. Takže duplikujeme ho, kým to nebude docela dobre vidno. Ja to duplikujem asi 20 krát, aby to bolo dobre vidno. Tak, koľko to už je? 70 krát, to je dosť. Takže potom dáte na jedno z nich, z týchto blurov, dáte práve tlačítko a dáte túto Merge Visible Layers, alebo spojiť viditeľné vrstvy. Takže kliknite to. Toto dáte prvé a dáte Merge. Jak vidíte, je to všetko v jednom. A teraz keď to dáte, tak to vyzerá oveľa lepšie. Jak vidíte, môžete tu vidieť písmo, ale to preto, lebo ten blur bol moc dlhý. A teraz, jak vidíte, sme spravili 3D písmo. Keď sme ho dali dole, no tak by sme videli vršok. Ale aj teraz, keď ho posunieme, použijeme reťazovú a posunieme to spolu, no tak stále vidíme ten spodok, lebo sme to mali hore, keď sme to rozmazávali. Tak ešte si môžeme ukázať, vlastne to už by mohlo byť všetko tak pre začiatok. Ak chcete viac takýchto tutoriál, že jak robiť v Gimpe alebo v nejakých iných programoch, tak určite napíšte do komentárov a myslím, že uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.